Čaute, viem, že tu mám otrasné svetlo, ale to si nevšímajte. Zdravím všetkých, ktorí nejakou náhodou zablúdili na môj YouTube kanál. Takže dnes by som vám chcela predstaviť svoj deň. Boli sme na tlačovke so spoločnosťou Renault. Uvádzali na slovenský trh modely Renault Grand Scenic, ktorý mal dve verzie, 5 a 7 miest, a Renault Scenic. Takže sme sa boli pozrieť, ako tieto auta vyzerajú, a z Bratislavy sme sa odviezli do Šamorína na nich. Tam sme si ich mohli ďalej fotiť a točiť. A dám si okuláre, každý videobloger musí mať okuláre. Dobre, počkaj. V Šamoríne sme boli potom v X Bionic Sphere. Ak to nepoznáte, choďte to tam určite pozrieť. Je to taký obrovský komplex všelijakých budov a hotelov a všetkého možného. Máte tam rôzne voľnočasové aktivity a je to fakt parádne, krásne. Čo sa týkalo automobilov, tak veľkou zaujímavosťou boli pneumatiky, pretože tie majú až 20 palcov, ale pritom majú šírku len 195 mm. Takže zachoval sa nízky valivý odpor pri týchto rozmeroch a okrem toho to má aj pozitívny dopad na spotrebu, takže to je fakt super. A dokonca je tu možnosť aj personalizovať tieto disky, takže ak vás to zaujíma, môžete si tam dať hociaký plekač. Čo sa týka ceny a dostupnosti, tak v posledných 2 dňoch začala bežať už v telkách kampaň, takže uvidíte ju pod nejakým hashtagom Kto je hlavou rodiny, určite si to pozrite. Nož a čo sa týka výbavy a motorizácie, tak Renault Scenic je dostupný v 5 výbavách a 6 motorizáciách a Renault Grand Scenic je v 4 výbavách a 6 motorizáciách, pričom za 7-miestny Grand Scenic si doplatíte okolo 600 €. A nezabudlo sa ani na prvých záujemcov, tí budú mať k dispozícii prémiovú verziu a viac sa už dozviete na stránkach Renaultu. A keďže som skôr novinár, ktorý sa zaoberá smartfónmi a Android technológiami, tak som sa prevažne pýtala na prepojenie mobilu s autom, ako tieto rozhrania fungujú, ako funguje R-Link, R&Go, aké novinky chystá Renault v blízkej dobe, či dokonca autopilota, hlasového asistenta. Takže článok chystám, uvidíte onedlho. V rámci voľnočasových aktivít sme mali možnosť využiť celý areál so všetkými službami, čo ponúkal. Tak ja som sa vybrala kaderničke, pretože naposledy som bola u Echt kaderničky, ktorá vám spraví nejaký parádny účes asi na Stužkovej, čo bolo pred rokom. Jasné, že nie pred rokom, pred 10 to bolo. A dala som si spraviť také vlny so žehličkou, takže som zažila ozajstnú starostlivosť o vlasy. Česali ma, skúšali sme 300 česov. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, ďakujem spoločnosti Renault, ktorá ma zobrala na press trip a vidíme sa pri ďalšom videoblogu s ďalšími zaujímavými zariadeniami. Čaute, ahojte.